Čaute ľudia, moje meno je Marko a dneska si tam pri ďalšom novom pranku na ocina. Tento prank ma napadol tak, že ako Maximom chodím často vonka, strážim ho, robím mu čo najlepší program, tak ocino mi poviem, že dneska s ním idem pri škole, spravím mu taký program a tak ďalej. A potom po takej hodine akože prídem z príškoly a vystresovaný, že proste Maxim sa mi stratil, že či nie je náhodou doma a budem proste strašne stresovať. Akorát tam ocino dostane strašné nervy a možno pôjdeme aj hľadať. Uvidíme, ak to sa všetko vyvrbí, však sami uvidíte. A môžete sa tešiť na tento najbrutálnejší prank, aký som kedy robil. Maxim? Čo Maxim? A čo by tu robil Maxime? Ty si išiel s Maximom vonka? Ale čo, on nešiel sem? No nešiel sem, ako sem mohol ísť, keď ty si s ním išiel na prechádzku? Ja som bol pri škole. Čo si bol pri škole? Pri škole som s ním bol. No ale dobre, keď si ty s ním pri škole, tak si toho vedomý, že dávaš na ňom pozor, že ani Maxim tu není. A teraz čo spravíme? Ale čo, ale nie. To si čo zás robíš, randičky so mňa, či čo? Vážne, bol som pri škole, hral som futbal s kamarátmi, pozriem sa a Maxim nikde, tak som si povedal, že tuto bude, kde inde by mohol byť. No aj tak ty ideš s Maximom pri školu, ty sa začne hrať s kamarátmi a ty si myslel, že on sem príde. Keď raz ideš s Maximom pri školu, tak nesmieš s neho oči spustiť. Keď tak si nemal ísť, išiel by som ja. Ale si povedal, že ty si... Ale čo znamená, povedal, že si ide odbehnúť a odrazu ja vidím však, kde inde mohol zmysnúť, kde mohol ísť. Tak a teraz akože, to si so mňa srandičku robíš, či je to, či vážne? Čo zasi chceš? Vážne. Vážne, Maxim, není? Vážne? Nemáš ho tu? Nie. To je, to môžeme sa rovno, a kde zostal? Však to sa pýtam, ja som si myslel, že... Mňa sa nepýtaj, lebo ty si s ním bol. Kde si bol s ním naposledy? Ja som hral. Ale kde si ho naposledy videl? Pri škole. No, tak sa môžeme ísť pri školu a... Áno. Tebe voláš, to zverí také vlastne... Ani škrečka by som ti nedal starost. Kde ho chceš ísť hľadať? Čo neho chceš ísť hľadať, kde si ho ideš naposledy, čo mi dáva za nejakú prostú otázku? Však ale dobre, on tam nebol, však ja som... Nepôjdem do dolnej krvi hľadať, že si ťa na ňom krivo. No, ja chcem hľadať, čo je za otázku? No, ty nepoznáš Maxima, že to je... A ty si čo myslíš, akože ja som to... By som ho tam nepozeral, však ja som tam všetko pozrel, nebol tam, tak som išiel domov, myslel som si, že je tu. Dobre, to si myslel, lebo Maxim je schopný ísť domov sám, bez toho, aby ti spravil prieky, že doma není, no tak to musíme riešiť asi. Tak čo, chceš hľadať pri školu? Musíme ísť tam, či sa tam náručky volať neschoval, alebo sa nevybral volať, že zavolať tým kamarátom zo škôlky. No ale toto vôbec nie je zodpovednosť, Marko. Ale to je jeho chyba, že zmizol, však ja som sa na ňu pozeral. Keby si sa na ňu pozeral, tak nezmizne, jednoznačne nezmizne. Lebo není z oného, není pantáva, není niečo, alebo kúzelník, aby zmizol, to je vrchol. To je... Škrečok mal jazyk vyvalený, keď sa len staral. My sme akurát Maximom teraz prišli do auta, ocino ešte hore niečo si berie a za chvíľu tu, tak vám to rýchlo natočím. A teraz je plán, niekde musím ukryť kameru a Maxim sa schoval do kufra. A potom, keď ocino akože už zastaneme tam a potom dúfajme, že nejako otvorí kufor a Maxim ho naplaší. Šmare, ešte som išiel pre doklady, bože Marko, ty mi robíš stresy. Ako som už spomínal, www.europa2.sk. Teraz som v čelke ho nenájdeme. Čiže ale musíme ho nájsť, ako čo nenájdeme. Musíme ho nájsť, čo ho nepoznáš. Trafíme Beťa, to ja viem, že... Ty fakt nie som normálny. Navštíviť obchodný dom s koľkou nábytok, vybrať si nábytok a pri platení získať celú tretinu. Bol som tam, aj minule sme takto boli. Pri mne stál a ešte chvíľku sa na ne nepozrel. Minule si takto bol. Ušetríte celú Ja som minule bol a... kúpeného nábytku. Výhodnejšiu ponuku jednoducho nenájdete. Viac informácií o akcii tretina nákupu nábytku zadarmo získate v našich obchodných domoch alebo na
sa ti len tak mohol z ničoho nič, ako nerozumiem, čo? Čo dá vyprávať okolo toho. Zádu furula, čo prekoce tej tekvice a tak vyhodím stať, ale jak tak zaručí. Na chvíľu prišiel, ja som zvedavý. Jak ten volaj, kde išiel kamarátovi a tam sa strčil, tak teraz môžu behať po celej dedine a one. Ale môžeme chodiť po celej dedine a hľadať ho a tu sú hneď kontajnery, tu hneď aj tie tekvice capím do kontajnera. Tekvice vyhodí. Poďte, ja ťa tak nakopem, Marko, do ryti za toto, len opičky si so mňa robíš. Aj tebe capím po ryti už jednu. Len si so mňa srandičky furt robíte. Raz oni zalepený na hajzli. Marka nakopem do zadku. Prežívam nervy, stresy a vy si z toho robíte opičky. To bol prank. Ale ja tu mám takého prankura, že aj volám prísť. Ale ešte aj tekvica je tu prilepená. Prank. Skúšaj nápad, cvičený v opicách a ty sa ešte smieš aj ty do toho. Takže ľudia, to je všetko z tohto videa. Ak sa vám toto video páčilo, tento prank, dajte tomu like. Ak na tomto videu bude 400 plus lajkov, tak čím skôr bude ďalší brutálny prank. Buď na maminu, na ocina, na brata. Preto mi do komentáru napíšte, aké pranky sa najviac páčia. Či hashtag napíšte hashtag na brata, hashtag na ocina, hashtag na maminu. Aby som vedel, čo najviac mám točiť, aké pranky. Všetky moje sociálne siete potrebné máte v popise, ako môj Snapchat, Instagram, Facebook, osobný fanpage. Na Snapchate som najviac aktívny, takže a na Facebooku, na mojom osobnom, tam si môžeme aj popísať, takže všetko potrebné máte v popise. A čaute. A video zdieľajte.